O, tak to áno. Poj ty. Nejdem. Stráčka. Poďte sa povoziť, chalani. Maťko, nerob. Poď sa povoziť. Daj mi šunku. Povedzte rozhovor nejaký, čo hovoríte o zápase. Nebudem sa vyjadrovať. Daj mi Nebudem sa šunku. vyjadrovať takto na verejnosti, pretože bolo to úplne hrozné. Môžem to jebať. To je moje. Nedám. Nenatáčajte to. Pozri, aké približenie na tej disk. Kde idete? My ideme do Dračíka. Ideme za bajom, ideme sa pohádať. Poďte na vozíku sa točiť. Nerob si z neho srandu, dobre? On je lepší. Idem dať Jak my ostatní. Ja idem do vozíka a dám taký 3D efekt, vieš, že proste budem vo vozíku. Daj, to budem nafakať. Nie, však ja budem vnútri. Ostatní ťa. Kukos, ale ja sa vyjebem. No a čo? Bude sranda. 3, 2, 1. Kukos, tam je auto. Auto. Mami! Preboha, čo to robíš? Čo je, som nažil, ono. Dobre, chalani, pre dnes stačilo. Čo nám poviete k zápasu? Vy ako nehrajúci hráč? Ja, keďže som hral, som otočil celý priebeh zápasu. A prehrali sme sa ešte. Povedal som, že náš proste. Poďme cez prechod. Ideme cez prechod, až ty kokot. Však cez prechod. Biač. My sme z DC a my si to môžeme doliť. Iba tento chroňa je z Kolečina. Kola čan. Mama, to sú obchody? Mama, kúp mi niečo. Mama, daj k vám, chceš botu? Ty kokot, aké plamene, kúkaj. Poďme, ideme do toho Dračíka.